V nedeľu 30. marca zahájime bežeckú sezónu na Partizánskej lúke. Príď si otestovať svoju formu na cestnom behu 6 alebo 10 kilometrov. Novinkou je Madran. Beh na 5 kilometrov po blate a cez prekážky. Zabehať si môžu aj deti do 10 rokov. Otvorenie bežeckej sezóny začne spoločnou rozcvičkou o 9.30. Štart cestného behu je o 10. Viac informácií na bechcity.sk. Príď si zabehať aj ty. Však Bech City.